Dobrý večer. Po veľmi studenej noci s mrazmi väčšinou od minus 6 do minus 13 stupňov sme dnes mali aj studený deň. Napoludne bola teplota vzduchu ešte pod nulou. Napriek tomu, že od severozápadu zasahuje do strednej Európy tlaková výš, nad Karpatmi je brázda nízkeho tlaku a v nej sa udržiava oblačnosť a miestami sneží. Tak to bude aj zajtra. Tlaková výš ovplyvňuje počasie na Pirenejskom polostrove, kde má byť slnečno s malou kopovitou oblačnosťou a teplotou 10 až 16 stupňov. Vo Francúzsku očakávame jasnú modrú oblohu, ale stále nezvyčajne chladno na túto ročnú dobu. Teplota dosiahne 5 až 9 stupňov. Podobne aj Nemecko bude v dosahu tlakovej výše a v slnečnom počasí tam bude len okolo 4 stupňov. Na druhej strane Jadranská oblasť a Balkán budú pokryté rozsiahlou oblačnosťou a očakávame tam sneženie. V nočných hodinách u nás najprv polooblačno až oblačno, ojedinele snehové prehánky. Do rána na viacerých miestach postupné vyjasňovanie. Teplota vzduchu minus 5 až minus 7. Pri zmenšení oblačnosti sa ochladí na minus 12 a v horských dolinách až na minus 15 stupňov. V útorok pri studenom severovýchodnom vetre polooblačno, cez deň prechodne oblačno s ojedinelými snehovými prehánkami. Teplota vzduchu sa bude udržiavať na úrovni plus 2 stupňov. Na severe slabý celodenný mráz. Na západnom Slovensku polooblačno, v severnej časti ojedinele snehová prehánka. Teplota okolo 2 stupňov a severovýchodný vietor. Aj v strede republiky polooblačno, prechodne až oblačno a ojedinele snehové prehánky. Oteplí sa na minus 2 až plus 2 stupne. Na východe predpokladáme podobný vývoj. Polooblačno, na severe ojedinele snehové prehánky. Maximálna teplota plus 2 stupne. V Tatrách sneží málo, zajtra očakávame zmiernenie mrazov. Vo výške 2000 metrov minus 14 stupňov, o 500 metrov nižšie minus 9 a pod horami minus 4 stupne Celzia. Biopredpoveď predpokladá druhý stupeň, slabú až miernu záťaž. Množstvo ozónu je na hodnote 18% nad úrovňou marcového priemeru. Predpoveď na ďalšie 4 dni poteší najmä milovníkov zimných športov, pretože má snežiť. V nížinách už bude aj dážď, ale príchod jary to ešte neznamená. Príjemný večer, dovidenia zajtra.